Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia, šach. Nedozviete sa riešenie problému, či dokáže 20 000 magnetov zastaviť projektil v lete, ale ukážeme si rozdiel medzi rovnomernou streľbou a normálnou alebo gaussovou streľbou. Otvoríme si terminál a prejdeme do priečinku PIŠ, v ktorom sa nachádza priečinok kód prírody. Otvoríme si Visual Studio Code a vytvoríme si nový súbor Gauss, nazvaný podľa nemeckého matematika. Najskôr sme si to prepojili v indexe. Pravý čiara si môžeme zatvoriť, môžeme zmeniť aj titulok a dáme názov normálna streľba. Uložím to, pravý čiara zatvorím a pridám nový priečinok Gauss, nie priečinok, ale súbor, nový súbor Gauss.js. Tu si najskôr vytvorím globálnu premennú. Štandardná odchýlka, nazvem ju SO a vložím do nej 100. To bude 100 pixelov. Vytvorím funkciu setup, ktorá sa v p5.js volá iba raz automaticky. A v tom setupe si vytvorím plátno, ktorému dám šírku na šírku okna prehľadača, výšku na výšku okna prehľadača. Zmažem renderovač. No a ešte môžem nastaviť plátno, farbu plátna. Nadstavím ju na odtieň žltej 312, 215 a 32. To by v setupe mohlo stačiť. Prejdem na funkciu draw, ktorá sa bude volať opakovanie každú snímku, každý frame. A tu budem vykresľovať naše strely. X-ová a Y-ová stranica sa najskôr bude riadiť normálnym rozdelením, takže zavolám funkciu random s jedným argumentom. Maximálna hodnota bude pre x šírka plátna. Max nebudem potrebovať, bude sa žrebovať číslo od 0 po šírku. Y bude podobne, len sa bude žrebovať náhodné číslo od 0 po výšku plátna. A potom budem vykresľovať na tých vyžrebovaných súradniciach kruh. Zvolím si ešte aj farbu ťahu nastavím na červenú 255 00. Vyplň zvolím čiernu, čiže 0, a priesvitnosť alfa dám 100 a vykreslím tu elipsu, v našom prípade vlastne kruh na tých súradniciach x, y, a keď zvolím iba jeden argument pre šírku, automaticky sa nastaví tá 20 aj pre výšku. No a ešte si nakreslím ten terč. Budú to vlastne 4 štvorce, takže použijem cyklus for. Začnem s indexom 1.
Ten index sa bude meniť po štvorku vrátane. A bude sa zväčšovať o 1. No, ideme vykreslovať tie štvorce. Môžem nastaviť mód vykresľovania na centrálny. To môžem dať aj mimo. Môžem to dať do setupu. Takže dám si tam ten obložník, mód a centrálny. Vtedy budú prvé dve čísla určovať stred toho štvorca a zvyšné dve čísla jeho výšku a šírku. V našom prípade to bude rovnaké číslo, keďže to je štvorec. Takže vykreslíme ten štvorec na súradniciach stred obrazovky. Takže x-ová bude šírka deleno 2. Y bude výška deleno 2. Teraz šírka. Tá sa bude meniť. Chceme, aby bolo od stredu jedna štandardná odchýlka doprava aj doľava. Tak štandardnú odchýlku vynásobíme dvomi. A vynásobíme to aj tým ičkom. Takže naskôr to bude 100 krát 2 je 200. Krát 1 na 200. Potom keď bude ich dvojka, to bude 400 a tak ďalej. A tiež dáme to isté číslo. Štandardná odchýlka krát dvojka krát i. A nastavíme si aj farbu ťahu. Tento raz to bude čierne, takže 0. Môžeme si nastaviť aj hrúbku ťahu. Keď tú hrúbku ťahu použijeme vo vnútri, potom by sme ju nemuseli meniť v tomto prípade, ale dáme to mimo. Takže hrúbka ťahu bude 5. Zrušíme výplň. No a ešte pre tie kružnice, pre tie kruhy nastavíme tiež hrúbku ťahu na jednotku. Ak som sa nepomýlil, tak by to mohlo aj byť. Uložím to. A idem spustiť server, light server. A takto vyzerá normálna streľba. Vidíme, že streľba amatéra. Kruhy sú rovnomerne rozdelené. Vrátime sa späť a teraz zmeníme x na nie normálne rozdelenie, nie rovnomerné žrebovanie pravdepodobnosti, ale na normálne, čiže na gausové. Môžem to zmazať. Ideme nájsť gausové, toto, náhodné gausové. Keď si dáme pomocníka, tak vidíme, že táto funkcia vráti náhodné číslo, ktoré zodpovedá gausovému alebo normálnemu rozdeleniu. Nie je tu teoreticky žiadne minimálne, nie je tu žiadna minimálna alebo maximálna hodnota, ale je tu veľmi malá pravdepodobnosť, že hodnoty, ktoré sú ďaleko od tej strednej hodnoty, vrátia svoju hodnotu. Takže keď niečo budeme žrebovať, tak pravdepodobne
dostaneme hodnotu v okolí strednej hodnoty. Táto funkcia môže mať 0, 1 alebo 2 argumenty. Ak nie sú argumenty, tak stredná hodnota je 0 a štandardná odchýlka je 1. Ak tu budeme mať jeden argument, tak ten argument tam určuje strednú hodnotu. Štandardná deviácia bude na stredné jednotku. My použijeme dva argumenty, takže prvým argumentom bude tá stredná hodnota a druhým štandardná odchýlka. Takže ideme na to. Stred bude stred obrazovky. Pre x-ovú to bude šírka deleno 2. A štandardná odchýlka bude tá odchýlka, čo máme tu, takže stovka. A podobne to urobíme aj pre y. Ideme žrebovať náhodné Gaussovo číslo. Stred bude v polovici výšky a štandardná odchýlka bude 100. Uložím a ideme si pozrieť na našu novú streľbu. A toto už vyzerá ako streľba dobrého strelca. Väčšina striel ide do toho prvého štvorca. Tu je tá stredná hodnota a tu je jedna štandardná odchýlka, druhá štandardná odchýlka. Jedna odchýlka vpravo, jedna odchýlka vľavo. Najviac tých striel sa nachádza v tom rozmedzi minus štandardná odchýlka plus štandardná odchýlka. A týmto obrázkom, ktorý sa čím ďalej podobá na priestorový obrázok, vďaka použitiu tých farieb a tej prezitnosti, to vyzerá tak, ako keby tieto predné kruhy boli pred ostatnými kruhmi. Končím túto streleckú lekciu. Majte sa.